Počúvaš Fit či nebyť? Podcast o crossfite a zdravom životnom štýle, bez pozlátka, bez predsudkov a bez zbytočných homáčok. Vítaj, naozaj úprimne vítaj pri 68. epizóde podcastu Fit či nebyť. Podcastu, ktorý zrejme ako jediný nebol zaradený do hlasovania o podcast roka v kategórii Miláčik roka. A vlastne tým pádom ani v žiadnej inej kategórii, no cez to sme sa už preniesli a tak môžeme pokračovať v našej snahe o podcast aj bez nároku na ocenenia, lebo veď my to robíme nezištne a pre vás. A bude tomu tak aj dnes, lebo prekvapivo tu opäť sedíme dvaja, s čím som teda ja osobne absolútne nerátal, no Lucia zrejme potrebovala medzi dvoma dovolenkami s dvomi rôznymi rodinami prísť na iné myšlienky a tak mi sama od seba napísala, mohli by sme vo štvrtok nahrať podcast a keď ti Lucia napíše, tak sa nehovorí nie, lebo nevieš, kedy ti napíše najbližšie, čiže sme tu dvaja, tvárou v tvár a začneme z hurta zážitkami zo Sardínie. Či? Nie, netreba. Ale pochvál sa. Na čím? Sardíniou. Nie každý. Fúkalo a bolo zima a tak. Čiže tradičná tvoja Moja dovolenka. tradičná dovolenka, presne tak. Jeden deň bolo na kraťase. No, tretina. Čo viac. Dobre, mám ďalšie otázky k Sardínii. Najlepšie jedlo. Nebola som z toho až taká nadšená, ale tak asi najlepšiu som jedla pizzu. OK. Najkrajšie miesto. Bosa. Zbola Bosa. Najkrajšie. Nie, to bolo také mesto pri Algere. Vidíte, máte tip na leto, ak ešte nemáte kam ísť. A káva typická talianská, alebo sa dala piť. Odporná. Výborne, kávu tam nepíte. Bola si niekde cvičiť, alebo len pizza, pasta a basta? Nebola som cvičiť, lebo teda tam tuším najskôr hodina je o 9 ráno a myslela som si, že nabúram program rodinný, ktorý by som až tak veľmi nenabúrala, ale potom som z toho bola smutná už iba ja. No viac už až prezrádzať nemusíš, len som potreboval nejakú ľahkú tému na úvod, ktorý som dnes nepripravoval nejako špeciálne, keďže už samotné poradové číslo epizódy má svoj silný odkaz, lebo všetci vieme, čo sa tu dialo v 68. No, keďže toto je podcast o crossfite, inak, tak to nemusíme ďalej rozoberať, no opýtam sa ťa, či vieš, s kým sa ešte toto číslo silno spája a je vlastne stelesnením tohto čísla. Nie. Dám ti nápovedu, je to športovec. Netuším. Som teraz trošku sklamaný, lebo je to Jaromír Jágr, A prečo by som to vedela? lebo máš slabosť na mužov, ktorí nosia jeho povestiu čest. To nie je pravda. Absolútne nesúhlasím. Ale teda verím, že aspoň vám nemusím predstavovať meno Jaromír Jágr, lebo teda jeho meno je synonymom pre hokejovú genialitu a dlhovekosť. No a 68 je aj silným anielským číslom, moje obľúbené anielské čísla, pretože odkazuje na nutnosť uvoľniť sa a zamerať sa aj na duchovné, nielen materiálne hodnoty. Chceš sa podeliť o nejaké svoje duchovné hodnoty? Ani veľmi nie. A ty? O svoje? Myslím, že sa minuli. Každopádne, čo som tým chcel povedať, je to, že pri našom podcaste sa môžete uvoľniť koľko len chcete a keď už sme spomenuli hokejistu, tak to môže byť pokojne aj zakázané uvoľnenie cez všetky čiary. A uvoľnená bude aj dnešná téma, lebo si v nej spoločne s Ľudskou zaspomíname na Power Monkey seminár, ktorý sme spolu s našimi kolegami a aj kolegami z iných gymov zažili u nás v Protone v jeden aprílový víkend. Si za? A mám na výber? Môže byť pred. Hore, dole, ďalej chceš. Dobre, ja len dodám, že akokoľvek by si odpovedala, tak by sme sa o tomto víkende rozprávali tak či tak. Ale čo ti ako prvé napadne v hlave, keď si na tento víkend spomenieš? Verím, že si spomenieš. Nebolo to až tak dávno. Nebolo to až tak dávno, ale bude to ťažké. Ale asi prvé mi napadne Dave Durante, ktorý teda trénuje stojku aj tak, že síce o stenu, ale je v nej 45 minút a pozerá tak seriály dole hlavou. A zvykne občas aj zaspať.
Dobre, čo by podľa teba mala naša hrstka poslucháčov o Powermanky vedieť, okrem toho, čo si už teraz načrtla, ešte kým začneme spomínať na ten víkend? No tak je to teda skupina trénerov okolo Davea Duranteho, ktorého som už spomenula. A teda začali tak, že mali CrossFit Gymnastics seminár a postupom času teda už nerobia CrossFit Gymnastics seminár, ale stále robia už teda Powermanky semináre po celom svete. A nielen semináre, ale aj kempy a retreaty a kade čo vás napadne. Áno, čiže vlastne vytvorili si nejaký taký vlastný systém, vlastnú metodológiu, ktorú teda učia po celom svete. A poďme sa teda teraz neskôrne pochváliť, že za tým, že takéto trénerské SA prišli do Protonu, môžeme my dvaja, keďže sme s Powermanky tréningovou metodológiou a formou sa stretli počas coach kongresu v Berlíne a bola to láska na prvý pohľad, či? Ja viem, že si našiel svojho ďalšieho, najlepšieho nového kamaráta. Ale áno, teda stretli sme sa prvý minimálne s tou ukážkou zo krátkeho vspierania, alebo ako by som to nazvala, čo sme absolvovali v Berlíne. Vieš, ono to, že si niekto nájde kamaráta, je pre niekoho veselá udalosť, ale v tomto prípade to, že si musím hľadať kamarátov inde, je také dosť smutné, ale... Máš nejakých aj tu vec. Asi už nie, neviem. No, ale áno, teda bol to v Berlíne a tam zároveň sme teda zažili moment, kde sme sa zázračne zhodli, my dvaja, a že by bolo skvelé zažiť aj viac ako hodinu z ich trénerského umenia. Oslovili sme Majka, s ktorým sme tam ten tréning v Berlíne mali a začal sa teda proces vyjednávania a dojednávania podmienok a termínov, ale o tom sa baviť nemusíme. No slovo nakoniec dalo slovo a dočkali sme sa tento rok v apríli a ja za seba poviem, že sa oplatilo počkať, či... Ja si myslím, že sa oplatilo a tak za mňa to bol jeden z najlepších seminárov, na ktorom som bola. A zhodneme sa druhýkrát. Wow. Áno, už len preto, že sa nestáva často, aby na seminár prišiel samotný jeho autor. A teda my sme mali tú česť, lebo do Bratislavy prišiel aj Dave Durante, ktorého si ty spomínala, Mike a ešte mali so sebou taliansku strelu Matea ako svojho asistenta. Tvoj prvý dojem z nich? No, boli veľmi friendly, aj keď sú to v podstate veľké kapacity v tých oboroch, ktoré robia. A prvý dojem si však zažil skôr ty, pretože si sa s nimi stretol ešte pred seminárom však. Áno, v podstate už v piatok, lebo po cestovaní do Bratislavy, respektíve najprv do Viedne, potom do Bratislavy, sa chceli prísť ponaťahovať a zacvičiť si. A musím povedať, že tak ako na teba aj na mňa spravili naozaj silný dojem. A mal som pocit, že som sa zvítal s kamarátmi, ktorých som už roky nevidel, lebo ich už roky nemám. Boli naozaj priateľskí, pozitívne naladení, nadšení z gymu, to tu musíme povedať. A rovnako ako musíme povedať, že teda seminár bol dvojdňový, sobota bola venovaná gymnastike, nedeľa vspieraniu. Ktorý deň sa ti vril do pamäti viac? Mne asi viac vspieranie. A tebe? Bol si ducking strong. Nie, možno preto, že gymnastický seminár nejaký sme už mali v minulosti, možno, hej, ale vspieranie. Áno, gymnastický sme mali, ten v podstate originál CrossFit Gymnastics, ktorý vlastne Dave zakladal, ale potom ho prebral Nathan Burley, takže tam bola nejaká paralela, robili sme aj nejaké podobné veci, ale bolo to niečo najvyššie. Čiže hej, chápem, že to vspieranie bolo taká možno viac fresh vec pre všetkých, čo teda boli na tej gymnastike tiež. Ale teda oba dni sme začali v podstate rovnako, úvodom o tom, čo nás čaká, ako bude seminár prebiehať a tiež o tréningových princípoch, ktorých sa budeme držať a nasledovať ich. A pamätáš si ešte niektorý z nich? Skúsme najprv z tých gymnastických, aj keď oni sa tak trochu prelívali. Áno, niektoré boli možno aj rovnaké, ale tak jeden z nich bol Position of Maximum Potential a to v podstate znamená to, že
by sme ten pohyb ako keby nemali obmedzovať iba na nejaký štandard. Ako príklad môžem povedať, že pull-up, že netreba sa teda iba zameriať na to, že chcem proste dostať tú bradu nad hrazdu, ale chcem seba dostať čo najvyššie na hrazdu, ako dokážem, aby som to vedel potom preniesť aj do tých ostatných vecí. A potom možno ešte ako druhé, čo sa možno zíde počuť nejednému nášmu členovi, je, že be patient a teda buď trpezlivý. Presne tak, za týždeň sa maslapy nedejú. Ani keď máš veľmi dobrý deň. Aj to, ale napríklad aj teda, že sa nestačí uspokojiť v nejakom checkliste, že si odškrtnem, že niečo viem, aj keď to viem škaredo, s 10 abmatmi, s 50 gumičkami, ale chcem sa byť do prs, že to viem a chcem to takto robiť, lebo nechcem. Čiže inými slovami chceš povedať, že radšej počkať, ako mať niečo za každú cenu. Presne tak. Krásne som. Vidíš, ako si to povedal tak cez kopec. Ale ja už nemám toľko času chodiť cez kopce, takže som chcel ísť priamo k veci. Ja ešte dodám, že na rozdiel od iných kurzov, na ktorých sme kedy boli a bolo ich fakt, že dosť, bol v podstate tento moment, kedy sme boli bolo prvý a posledný v ten deň, kedy sme presedeli nejaký čas pred tabulou, počúvali a potom už vlastne nasledovala len sama akcia. Pri gymnastike konkrétne dlhý warm-up, zameraný naozaj na celé telo s mnohými cvikmi, prebratými od profesionálnych gymnastov, keďže neviem, či si to povedala, ale Dave bol v americkom olympijskom týme a bol na olympiáde v Pekingu ako člen amerického gymnastického týmu. Utkvel ti nejaký cvik v pamäti, ktorý sme robili v rámci rozcvičky? Áno, ale to bolo napríklad, teda jedna z tých vecí bola, keď sme boli v plenku a skúšali sme prenášať tú váhu na tie prsty a vlastne som zistila, že aj prsty mám skracované a že to dosť veľmi bolelo. To bol pre mňa taký moment, ktorý som si zapamätala. Tak aspoň vieš, že aj pre svoje prsty môžeš robiť viac. Poďme radšej ale ďalej, lebo ešte si nás náhodou zase pustí niekto z denníka N a budem odpovedať na zmysluplné maily. No, po warm-upe následovali už skillové sekcie v poradí handstand, kruhy, hrazda. A keďže sme teda v gyme hostili už aj crossfit gymnastický kurz, vedeli sme to porovnať. A v čom bol podľa teba zásadný rozdiel medzi týmito dvomi kurzami? Určite sa pýtaš na niečo iné, ale v podstate, že sme za 2 dní absolvovali gymnastiku a aj vzpieranie, takže sme gymnastike venovali len jeden deň, oproti tomu, keď sme na druhom gymnastickom seminári sa 2 dní venovali gymnastike. Napríklad, ale aj napriek tomu, že sme mali iba jeden deň, tak sme napríklad z môjho pohľadu, neviem, či si ja zle pamätám, ale pri stojke sme absolútne neboli pri stene, respektíve minimálne pri handstand push-upoch nejakých. Až pri handstand push-upoch. Hej, ale samotný handstand sme robili v priestore a spotovali sme sa viac ako inokedy. Si myslím. No, ale akože to bolo podľa mňa veľmi podobné ako na gymnastike. To spotovanie bolo, akože to bola veľká časť toho, ale to si myslím, že bolo aj Taký malý možno ešte game changer bolo rátať si sekundy v stojke na hlas. To som ja napríklad nikdy nerobil dodnes. A bolo tam ale niečo, čo tebe chýbalo v tej gymnastickej časti a chcela si, aby sa tomu nejak venovalo viac času, či už pre tvoje dobro, alebo z pozície trénera? Mne sa to páčilo, ako to bolo, takže ani veľmi nie. Spokojný zákazník. Áno. A taký nejaký absolútny highlight toho dňa? Neviem. Nemám. Celý Nepamätám deň si. overall. Bol to dobrý deň, tak. Hej. Výborné. Tak Lucia povie, že to bol dobrý deň, tak to musel byť naozaj taký dobrý deň. A k highlightom celého toho víkendu môžeme určite zaradiť aj spoločnú večeru, lebo nestáva sa často, že by tréneri z kurzu boli ochotní a otvorení stráviť čas alebo teda ešte aj večer s tými, ktorí celý deň trénujú. Ale teda páni z Powermanky prijali pozvanie úplne s nadšením a musím povedať, že to bol maximálne vydarený večer. Súhlasím. Súhlasíš, ich apetít
čo sa jedla týka. Zjedli všetko, čo nezjedlo ich. A chceli ochutnať naozaj všetko, oni si naobjednávali každý nejaké jedlo pre seba, potom ešte 2 jedlá, ktoré chceli ochutnať a potom keď videli, čo sme si objednali my, tak ešte museli si objednať aj to. Ale však tak dobre, kto vie, kedy prídu najbližšie do Bratislavy. Myslím ale, že sa zhodneme, že, a to už si naznačila, že rovnako vydarené bolo aj nedeľné vspieranie pod Majkovou taktovkou. Či? Áno, tak keď som povedala, že to bol môj možno ešte vydarenejší deň z týchto dvoch, alebo nie, že vydarenejší, ale obľúbenejší, tak áno. Áno, a tam sme v podstate asi mali aj trochu väčšie očakávania, lebo vlastne kvôli nemu sa to celé udialo, alebo aj vďaka nemu, vďaka tej hodinovej session, ktorú sme teda zažili v Berlíne. Začali sme nedeľu rovnako ako gymnastiku pred tabulou v podobnom duchu. Nám Mike predstavil program, ciele, tiež princípy, ktorých sa budeme celý deň držať. A musím povedať, že trošku zábavnejšou formou ako Dave. A možno preto, že nejaký čas žije v Európe a je zvyknutý mať trochu iný zmysel pre humor. Takže otázka opäť nejaký princíp, ktorý ťa najviac upútal, aj keď už sme povedali, že sa trochu prelínali. Akože podľa mňa to boli veľmi podobné princípy ako na tej gymnastike, ale v podstate tiež, že musíš byť najprv silný pred tým, keď chceš vspierať, alebo v podstate, že vspierať môže kdokoľvek, kto vie robiť dreba press. Akože... No čiže ja by som to takto zhrnul, že back to basics, tak. Že musíš mať vlastne silné tie basics a to už sme tuším v jednom podcaste asi aj riešili, alebo teda na seminári, ktoré robíme my, že teda základ je, že tvoje telo musí byť nejakým spôsobom zvyknuté na nejakú záťaž, aby si potom mohol robiť advanced veci, ktorými sú teda snatch a clean and jerk, lebo to sú advanced veci. To nie je niečo, čo by si mal zobrať niekoho na ulici, tu máš činku a rob clean and jerk a rob snatch. Čiže to sa mne páčilo, že on dával väčší dôraz naozaj na drep ako taký, ktorému sme sa venovali strašne dlho a strašne podrobne a že teda nie je fanúšikom niekedy až príliš nejakých stupidných spierackých komplexov, o ktorých teda ja mám pocit, že si niekto vymýšľa len, aby prekonal nejaký ďalší komplex niekoho, kto to dal na internet, alebo si ty možno lieči nejaké svoje komplexy. A zase hneď po úvode pred tabulou nasledoval podľa mňa ešte dôkladnejší warm-up, ktorý bol miestami až workout, cvik to remember, aj keď z tebe je bližšie day to remember. No ale cvik to remember bolo bandit, neviem aký volk, keď sme teda, ja už neviem, či som mala fialový expander a kráčali sme cez celý gym dopredu a potom dozadu, čo podľa mňa aj Mike potom vyhodnotil, že si neuvedomil, že máme celkom dosť veľký gym. A urobili sme to presne raz a ja som mala z toho svalovicu ešte ďalšie 2 Áno, veľa účastníkov kurzu zaplakalo v tejto časti. A no, potom bol náš program následovný. Mechanika drepu, čo už som spomínal. Snatch, progresia a technika. Jerk, progresia a technika. Front squat, technika a na záver sme cleanovali, čiže technika cleanu. A ktorá časť sa ti páčila najviac? Snatch. To bolo veľmi rýchle. Veľmi rýchle, ale možno, že aj preto, že tam som ešte vládala ako tak a tam potom už ten clean and jerk už som iba dožívala tento deň, ktorý bol podľa mňa fyzicky možno aj náročnejší ako ten deň predtým. Určite áno a bolo to zjavné aj teda na pohľad tej skupiny, ktorú sme bola, že tam niektorí sa už iba tak opierali o konštrukciu a pri klínoch, keď padlo, že však vyskúšajte nejaké One Rep Max, tak všetci tak iba, že asi dnes nie, lebo teda s tou činkou sme robili pomerne veľa. V čom bol ale podľa teba Michael prístup iný v porovnaní s tými, čo poznáš zo svojej trénerskej praxe? No to je to, čo si hovoril aj ty teda, že to akoby nazvime to tak, že to bolo také vspieranie bez zbytočných bullshitov. Bez zbytočného nasilného skákania a iných vecí. Ešte by som to možno nazval, že weightlifting for dummies. Aj tak môže byť. Lebo teda bolo to jednoducho predstavené, jednoducho vysvetlené a jednoducho vykonané. Čiže
ľahko zapamätateľné a ľahko pochopiteľné. Či už teda, teraz sa nebavíme o tom, že pre nás trénerov, lebo neboli len čisto tréneri na tom kurze, takže si myslím, že to akože nejako fungovalo. Že v tomto sa s tebou určite zhodnem. Tretíkrát dnes. Jesus. Čo si ale z celého víkendu odniesla a preniesla do svojej trénerskej praxe? No, napríklad jeden z tých princípov, to, čo som spomínala už teda, že positions of maximum potential, ale teda to sa týka napríklad aj toho samotného drepu ako a gymnastiky ako takej, ale dostali sme strašne veľa materiálov, s ktorými sa dá ďalej pracovať a už som s nimi pracovala aj čo sa týka rozcvičky, lebo či už sú to veci, ktoré sme robili v rámci toho víkendu, alebo nejaké veci navyše. Máme k tomu proste aplikáciu, kde si vieme vyhľadať kadejaké ďalšie cviky, ktoré sa dajú použiť na trénovanie. Čo je tiež veľký benefit. Presne tak, čiže ten seminár nebol iba o tom, čo sme zažili a čo sme počuli a videli, ale nadstavbou k tomu sú teda tie samotné materiály, ktoré si ty spomenula, prístup do ich aplikácie a jednoducho niečo navyše. Zopakovala by si takýto seminár aj niekedy v blízkej budúcnosti, keby bola napríklad nadstavba k tomu, čo sme zažili teraz, alebo sa už chystáš na niektorý z pár monkey campov? Určite by som si takýto seminár niekedy rada absolvovala. A na kemp sa chystáš už ty? Nie, ale povedzme, že zatiaľ neoficiálne, povedzme, že teda s Majkom riešime tú možnosť, že by teda bola nejaká nadstavba toho celého. Keďže im sa tu veľmi páčilo a vlastne A nám sa veľmi páčili. ešte tu nebol Fabián, ktorý očividne strašne chce prísť do Bratislavy. Prečo? To raz si mu dali veľmi dobrý feedback, takže naposledy, keď som dostal mail od Majka, tak vyslovene napísal, že Fabián určite pripraví niečo, čo bude nadväzovať na gymnastiku. No ale akože musím povedať, že tiež nás aj pochválim aj za nich, lebo oni boli celkom nadšení, že pracujú s ľuďmi, ktorí sa relatívne vedia hýbať. Aj nám to viackrát povedali počas toho víkendu. Áno. Ďakujem, že si nás pochválila, nikto nás nepochválil lepšie a viac ako my sami seba. A hovoriac ale o kempe, ktorý si spomenula, na ten inak môžete ísť, hoci kto z vás, ten najväčší kemp robia v Amerike. A nie je to úplne, že najdrahšia vec na svete. Choďte na ten lacnejší do Chorvátska v V úvodzovkách. Chorvátsku je kemp, ktorý stojí skoro 3-krát toľko ako ten v Amerike. A ja zase treba povedať, že ten chorvátsky je takmer private, že to je pre 8 až 10 ľudí a ten v Amerike je strašná masovka. Ale nás vlastne tiež čaká už čoskoro ďalší Proton Camp, na ktorý vyrazíme v deň premiéry až tej ďalšej epizódy podcastu Fit či nebyť. Tešíš sa? Alebo si hlavou ešte len v Rumunsku, z ktorého sa musíš vrátiť in one piece, aby si následne mohla ísť na kemp. Takže inak položená otázka. Tešíš sa na svoje rumunské dobrodružstvo? Ja sa teším na obidve dobrodružstva a verím, že sa mi už nič nestane. No. Dneska sa ma niekto pýtal, že pri akom crossfitovom cviku si vyvrtla ten člen. No a paradoxne tie najhoršie veci sa mi nestávajú a už vôbec nie pri crossfite. Verím teda, že nám o tom svojom rumunskom dobrodružstve niektorých ďalších epizód porozprávaš. O tom nebude epizód. Ale leto bude zlé, témy sa minú, budeme sa rozprávať aj o voľnejších témach, takže... Ale v Rumunsku možno pôjdem na crossfit. A? Vidíš? A máme dôvod. Ale to nebude opäť téma, nebude to téma na celú epizódu. A myslíš, že tam budú mať kovové alebo drevené činky? Uvidím, keď tam prídem. Ja už teraz mám v hlave milión otázok. Dobre, ale kým sa to udeje, tešte sa na tú ďalšiu epizódu, ktorej sa dočkáte už o 2 týždne. Dovtedy sa majte krásne, nezabudnite na Marfa, lebo maj je síce lásky čas, no pre nás aj Marf čas. Takže o tom sa tiež možno na budúce porozprávame, ako to išlo ten rok. Koľko tém nový, bože. Vidíš? A inak budeme sa venovať aj tým, ktoré ste mi poslali. Tibor, neboj sa, mám to napísané, budú aj tvoje témy.
ale neviem kedy, ale určite budú, mám to poznačené. Na jednej z nich som už začal aj robiť, takže dočkáš sa. A vy ostatní dvaja počúvate, môžete poslať tiež nejaké témy, možno sa im budeme venovať niekedy na jeseň. Ivana, pošlite tému. Kým sa Ivana dostane k tejto epizóde, tak budúci rok v lete. Ale môže poslať aj Ivana tému. Pozdravujeme Ivanu a je neskutočne dobré nápady a zlepšovať na všetko. Dobre, uzavrime to. Do počutia o 2 týždne.